Ako prebieha bohoslužba? <kým> Normálne keď prídete k nám, tak budete vidieť, že bohoslužba sa skladá z chvál, čiže hrá nám živá kapela, to trvá nejakých 20-30-40 minút, potom je, sú oznami, potom je zbierka, potom je kázanie Božího slova. A na záver sa modlíme za potreby ľudí. Najväčší dôraz dávame na kázanie Božieho slova a snažíme sa ho kázať tak, aby to odpovedalo ľuďom dnešnej doby na otázky, ktoré pred nich stáva, stavia táto doba.